Ahojte, ja vás vítam pri ďalšej časti podcastu Tvoríme si život. Táto časť sa bude venovať vzťahom a pozvala som si k sebe Mabjungu, úžasnú bytosť. Ahoj. Ahoj, ďakujem. A ty sa venuješ už vzťahom nejakú dobu, tak na začiatok by som ťa chcela poprosiť, čím by si nám trošku mohla povedať o sebe. Čo robíš, kto si, čo si, čomu sa venuješ? To je taká dobrá otázka, lebo presne teraz si dávam robiť nové logo alebo nový dizajn mojich stránok a tá baba, ktorá mi to robí, je úplne, že super, ako to robí a poslala mi fotky z mojich všetkých sietí, YouTube, stránok, Instagramu, všetky tie dizajny a ona hovorí, že pre Boha, že ty robíš asi všetko možné, všetko ako v inom štýle, inak to vyzerá, no tak ono je to tak, že ja vlastne už 10 rokov venujem seba rozvoju s druhými ľuďmi. Svojmu seba rozvoju sa venujem asi od 11, keď ma mama prvý raz prihlásila na Silvovú metódu. Mm-hmm. To bola presne moja ďalšia otázka, že ako si sa k tomuto celému vlastne dostala? No. A vlastne za tých 10 rokov, jak robím s tými ľuďmi, tak som vlastne prechádzala všetkými možnými témami, no a hlavne tým, že zdieľam na sociálnych sieťach, či už presne ten YouTube alebo tak, tak vlastne zdieľam, respektíve tvorím z toho, čím prechádzam. Čiže keď som vlastne liečila alebo otvárala svoju sexualitu, tak som sa venovala témam posvetnej sexuality. Keďže mám 4 deti, venujem sa rodičovstvu, s mužom sme, to je moje druhé manželstvo, takže tie vzťahy. No a vlastne popri tej práci ešte taká významná téma a to je otváranie potenciálu človeka, poslania, takže toto sú asi témy, ktorým sa venujem. Takže to išlo vlastne tak nejako priebežne, hej? Že nebolo to od malička, že chcela si sa venovať vzťahom, ale postupne sa to tak rôzne vyvíjalo. No, toto je zaujímavé, čo si povedala, že proste moja mama sa venovala takým veciam, hej? Že mala aj také kamarátky, chodila na nejaké kurzy a pamätala sa, že keď som mohla mať nejakých 12, tak prišla k nám jej kamoška, už tej mala kryštály na krku. A rátala mi numerológiu a povedala, že ty sa budeš venovať vzťahom. A to kažeš vzťahom. Potom o pár rokov zase proste nejaký taký veštec prišiel z Prahy, ten hovorí, že a budeš to robiť aj s mužom a budete robiť veľké semináre. A že čo? Že to vôbec? No a potom ja som aj na to vždy hneď zabudla na druhý deň, lebo to hlava nepochopí. Takže ja som študovala výtvarnú výchovu, učiteľstvo. No a potom, keď som sa dostala k tej práci toho terapeuta, tak potom mi vlastne došlo, že áno, že tie vzťahy, že vlastne na strednej, na vysokej, vždy som vlastne riešila s kamoškami tie vzťahy a že naozaj ma to vlastne celý život sprevádzalo. No. Ja mám niekedy pocit, že tie vzťahy sú takou jednou asi z najkomplikovanejšou zložkou niekedy našich životov. Vnímaš to tak akože tiež, že sú pomerne zložité, alebo si ich kvázi my len robíme zložité? No, možno, že za to, že je to moja téma, tak ja to nevidím vôbec zložité. Mm-hmm. Ja to mám tak ako jednoducho až priam plocho, že keď chcú obaja, tak sa dá všetko. Keď sa bavíme o partnerských, tak sa dá všetko a pokiaľ jeden nechce, tak sa vlastne nedá nič. A v tom prípade je to otázka našej sebalásky, kedy my pochopíme, že nechceme byť vo vzťahu s niekým, kto nechce nájsť tú spoločnú reč. Takže toľko asi k vzťahom, môžeme skončiť. Ale áno, môžu byť komplikované vzťahy s mamou, so svokrou. Ja aktuálne riešim napríklad vzťahy medzi mojimi synmi, niektorými. Môžu byť vzťahy niekedy náročné, alebo ženy píšu, že veľmi by som chcela stretnúť tú pravú kamarátku, že my ženy hľadáme tie skutočné priateľstvá, takže naozaj aj tie vzťahy nás všade obklopujú a naozaj to nie je len o tom, že chceme mať krásny partnerský vzťah, ale chceme mať všetky vlastne vzťahy krásne a naplnené. Ja som raz počula jedného psychologa hovoriť, že vlastne je to taká najvyššia úroveň až duchovnej praxe, aspoň hlavne tie partnerské vzťahy, že je oveľa ľahšie často byť sám, teda aspoň nejakú dobu, ako vlastne žiť s niekým. A teda, že je často aj ľahšie sa odsťahovať niekde do prírody, do lesa, ako sám, ako byť normálne v tom bežnom živote a fungovať vlastne s tou rodinou. Prepáč, no. Ale to by som presne doplnila, že ako fungovať s tou rodinou, že ono teraz, nielen, že ako máme deti, nie že teraz, ale my čo máme deti, ale že aj teraz sú častokrát vlastne tie patchworkové rodiny, to znamená nevlastné deti.
Áno, naozaj, tí ľudia niekedy sú po víkendoch alebo po prázdninách úplne, že zúfali z toho, že konečne tie deti ako do školy. Alebo naozaj my tým, že už sme také ako vedomejší, naša generácia, že nejako pár generácií dozadu, že len sa dom staval, alebo sa robilo, alebo proste, že vôbec sa neriešili pocity, tak tým, že my dávame priestor na pocity tým našim deťom, tak niekedy je to až príliš, že každý má nejaké pocity. Ale keďže už žijeme tie vzťahy vedomé, tak niekedy je to proste naozaj makačka, keď je celá tá rodina pokope. Ale je to podľa teba možné, nie? Žiť akože v pohode aj v rámci nejakých zmixovaných, nazvime to rodina, alebo niekedy má... Určite, určite. Je to veľká téma, keďže aj my sme páčorková rodina, aj my sa s mužom venujeme týmto témam, robíme aj rodinné tábory, takže pomáhame ľuďom na základe nejakých v podstate jednoduchých, konštelačných nastavení v tej rodine pomáhať vlastne riešiť tie vzťahové problémy, pretože častokrát sa práve trápime, snažíme a stále sa to opakuje a pritom stačí trošku to upratať, vlastne tie toky energii, kto aké má tam mať kompetencie, ako to má vlastne tá pyramída v tej, či už patchworkovej alebo normálnej rodine fungovať a zrazu to začne byť ľahké, ľahšie. Toto je veľmi zaujímavá téma, ja som si ňou prešla aj ako dieťa, teda keďže otec mal partnerku a ona mala deti, ale aj teraz si ňou prechádzam. Ale myslím si, že to je dosť taká rozsiahla téma, že ešte by som sa trošku vrátila na začiatok, kým ešte možno partneri ani nemajú trebárs deti, že chcela som sa spýtať, aké najčastejšie problémy sú, vieš, v tých vzťahoch, že s čím chodia ženy, s čím chodia muži. Zrejme je to otázka, ktorú dostávaš často, ale by ma zaujímalo teda, že čo si odpozorovala za tie roky. Kým ešte nemajú deti, tak v podstate nemajú problémy. No ja častokrát hovorím ľuďom, že akože keď máme teraz spolu ťažko, tak akože treba sa trošku zamyslieť, že treba s tým dačo spraviť, lebo skutočné problémy, pomočka témy, pomočka karma nastupuje až po narodení detí, kde vlastne tie deti otvárajú najťažšie karmické veci z oboch rodov, čiže tie najsilnejšie naše zranenia z babetkovských čias, z obdobia, keď sme ešte my boli v brúšku. Čiže dá sa to povedať tak, že keď vlastne ten pár otehotnie, tak ako keby presne ako oni postupujú, tá maminka s tatinkom, ako postupuje to babetko, tak tej maminke s tatinkom sa kvázi otvárajú pocity, odomykajú, ktoré oni v tej danej fáze v podstate cítili, hej. A samozrejme, že o tom častokrát nevieme a ľudia sú takí ako prekvapení, že čo sa deje, častokrát aj sexualita odchádza vlastne po tom narodení dieťatka a naozaj niektoré páry ako to aj nedajú, hej. Jasné. A keď sa teda narodí to dieťa, tak ako čo hlavne potom, s čím majú problém? No ono takto ako technicky z ulice by každý to aj like vie povedať, že sú unavení, obaja, muž veľa v práci, žena sa má na materskej, potom príde muž domov, hádajú sa, že kto je unavenejší, kto ako vlastne zrazu ten čas, ktorý mali len na ten vzťah, ako ho zadeliť, aby aj dieťatko bolo spokojné, aj žena ženou, aj muž mohol ísť na futbal, aj spolu. Čiže väčšinou, keď sme pod tlakom, tak samozrejme prichádzajú tie témy. No ale otvárajú sa aj práve rôzne zranenia, hej, že napríklad žena sa môže cítiť, že je na všetko sama, môže sa cítiť, že ten muž ju zrazu nevidí, niekedy úplne naopak, muž sa cíti akoby kvázi odstavený, že zrazu vlastne všetka tá láska, pozornosť ženy bola jemu, zrazu ona tu má svojho nového boha, to bábetko a hej, čiže toto je ako obrovská, obrovská téma, čo všetko sa tam vlastne potvára a ako potom postupne ten mladý pár s tým nakladá, ako to rozpúšťa to napätie, ako sa v tom hľadá, ako vlastne práve to nastaviť v tej novej rodine tak, aby tam tá blízkosť a vášeň medzi partnermi ostala a zároveň vlastne, aby tam bol priestor aj pre to dieťatko. No. A čo je podľa teba najdôležitejšie? Ako keby, alebo vedia sa na to aj dopredu nejako pripraviť, aby bol teraz nejaký pár? Ja by som určite povedala všetkým párom, aby si veľmi dobre premysleli, kde chcú rodiť a ako chcú rodiť, pretože veľmi veľa mamičiek je naivných
a zažije veľké trámy v pôrodnici. Idú tam nepripravené a potom vlastne prichádzajú domov vina na, hnev na seba, vina na partnera, že tam nebolo, že nenastavilo tie hranice. Hej, proste v takej bežnej pôrodnici sa môže akože hočo udiať. Takže určite sa veľmi pripraviť na pôrod. Ja by som odporúčala, ak nerodíme doma, tak normálne dulu do pôrodnice sú také pôrodné asistentky, ktoré komunikujú medzi tebou a tak. Pokiaľ partner chce byť pri porode, tak ten partner, aby tam bol. Ak nechce byť, tak nie, alebo tiež není dobré na to tlačiť, ak on to necíti. Takže veľmi pekne si to pripraviť. No a potom je vlastne dôležité pochopiť, že vlastne to bábätko, môj muž to hovorí, že to bábätko má prísť k tomu páru. Že nemá to byť o tom, že je mama, bábätko a potom je muž. Hej, alebo že bábätko dokonca a my všetci sa vlastne budeme prispôsobovať jemu, že napriek tomu, že áno, prichádzajú tam tie nové veci, tak v podstate, že na prvom mieste ten pár, že oni by sa mali spolu rozprávať, oni by sa mali ladiť a nie, že sa vlastne akoby všetko podriadí tomu bábätku, lebo potom naozaj to bábätko začne vládnuť, hej, bežne sa, no my nemôžeme vtedy, lebo vtedy spí, vtedy hento. A zrazu sa to tak okreše, že vlastne už to nikoho nebaví a nemôžu v podstate skoro nič. Hej. A to je vyslovene konštalácia, že keď ty, ono to je o tom, že oni si myslia, že musia, lenže my keď dáme to bábätko nad seba, tak ono sa to tak začne vyvíjať, že zrazu to bábätko bude vládnuť. Hej. Takže naozaj to nastaviť tak, aby mohli s tým bábätkom cestovať, aby si ho vedeli dať do šatky, chodiť spolu na prechádzky, aby sa to zrazu nestalo, že len žena je s tým dieťaťom, alebo žena káo doma, unavená opratuje a len muž je s tým dieťaťom a vlastne spolu dvaja už nič. Takže je veľmi dôležité, aby si zachovali nejaké aktivity, ktoré robia spolu a berú akoby to dieťa. Učia ho byť s nimi. Toto ja vnímam, že vlastne presne keď sa narodí dieťa, tak všetká pozornosť ide jemu a ten partnerský pár často ako keby na seba zabudne. A potom po 20 rokoch alebo 18, keď to dieťa odíde, tak už vlastne zistia, že je pozdor. Áno, že je skoro. No to aj skôr vlastne zistia. Niekedy sa to presne tak deje, že konečne si teda nájdu na seba ten čas, nájdu na tú dovolenku a zistia, že je tam úplne prázdno. Dobre. A teda ja sa stretávam tiež veľa so ženami, ktoré majú pocit, že sú na všetko samé, že je toho strašne veľa. Hej, teraz tá domácnosť, deti, varenie, upratovanie, do toho ešte veľa z nich aj zarába, ešte by mali teoreticky nejako vyzerať, takže by mali sa hýbať, cvičiť a kadečo. No a čo robiť v prípade takýchto žien, keď sa tak viacej zameráme trošku na ne teraz? Ja len prikyvujem. Mám 4 deti a v podstate túto otázku, nie že by som sa v nej nepohla, ale v podstate ju riešim od narodenia prvého dieťaťa až do teraz, čo je 13 rokov. Je to naozaj tak, že vlastne, až mi je to smiešné, je to proste obrovský tlak na tú ženu, naozaj aj navarené, aj upratané, aj deti šťastné, spokojné, s každým pekný vzťah, až ako si povedala, že aj dobre vyzerať. Takže ten kľúč je práve vystupovať z toho tlaku. Čiže čo najskôr tá žena, aj keď má bábätko, by si mala niekedy až priam vydúpať ten priestor. Každý deň byť aspoň chvíľu sama. Mm-hmm. To znamená, že naozaj, že vypnúť úplne, že idem si zabehať, alebo idem sa prejsť so sluchatkami na ušiach, alebo idem si zameditovať do parku. Raz za týždeň idem ja na jogu, na tanečnú, proste žena potrebuje tú psychohygienu, aby chvíľu cítila samu seba. Ono, jasné, že keď je to malé bábätko, že prvé 3 mesiace ty ani nemáš potrebu nikde ísť od neho, hej, že však si ho dáš do šatky alebo tak, ale niekedy práve, že to veľmi tá žena potrebuje a ono, presne jedna kamoška tak povedala, že keď tretie dieťa dokojila, že oh, konečne mám naspäť svoje telo. Mm-hmm. Že ono to naozaj, tá kojacia matka je vlastne, nie je sama za seba, aj častokrát všetko aj emočne prežíva za to dieťa. Takže je to extrémne náročné, takže tá žena potrebuje vlastne ten čas pre seba. No a čo je dôležité, že keď si povedala, že tie ženy sú na všetko sami, tak jednak je to vzorec, ktorý sa prenáša už XY generácii, že tie muži odchádzali do vojen a neviem čo, a tie ženy fakt boli na to samé. Čiže ak je to nejaký extrém, tak treba to riešiť terapeuticky. Ale tam je veľmi dôležité, my to učíme vlastne na párových seminároch s mužom,
vlastne tá rovnováha vo vzťahu. Čiže veľmi je veľmi dôležité nastavovať a neustále komunikovať s partnerom. Nemám tu teraz ten obraz, ale používam taký symbol vesika piscis, môžete si vygoogliť, to sú dva rovnomerne pretnuté kruhy. A neustále pomenovať, čo je ten môj kruh, čo ja potrebujem, aby som sa cítila naplnená, oddychnutá, čo muž potrebuje. A teraz vlastne neustále rozprávame o tom, ako to nastaviť tak, aby obidvaja sa cítili naplnení a že nikto nejde na okor druhého, pretože keď sa dlhodobo obetujeme, tak vždy to na niečo vybuchne. No a ono je to niekedy tak, že žena by chcela akože toho muža doma, ale na druhej strane chce aj veľa peňazí, chce aj luxusný byt, mm-hmm, a nový gauč, mm-hmm, a nová dovolenka a stále dačo. Tak toto si treba ujasniť, že ako to vlastne je. Iná žena by zase povedala, že ale ja nechcem tie dovolenky, ja chcem teba. Hej? A tam môže byť, že ten muž, to chcem otvoriť túto tému, že pre ženu je prirodzené ísť do traum, pretože ona vlastne jednak má tú menštruáciu, ktorá, mm-hmm, či chce, či nechce, je stále vlastne ten tieň vyťahuje raz do mesiaca. Ale žena musí kvôli deťom neustále kvázi riešiť, hej. Žena neustále naciťuje, aká je atmosféra v rodine, ako je deťom, ak je dieťa choré, žena už hneď šípi, že za tým možno niečo bude aj emocionálne, hej. Takže tá žena neustále, ja som sa povedal, plače, keď je ťažko, ale je naučená ako púšťať, keď je ťažko a naučená vlastne pracovať s emóciami a meniť tie nastavenia, v ktorých je nie je dobré. No. No, prebáš, pokračuj. Len by sa nezvolá. A muž nie je naučený emocionálne pracovať a tým pádom muž časokrát sa naučí utekať. Začne, presne ako som povedala, že tá rodová karma sa otvorí po narodení dieťaťa, začne to na ňu tlačiť. Takisto ako na tú ženu, je to na ňu veľa. Svoje emócie, jeho emócie, deti emócie. A zrazu príde na to, že je ľahšie nevidomá, že trošku dlhšie v práci, neviem čo, hej, že sú nejakí muži, ktorí fakt ešte idem na kávu, ešte neviem čo, len nech príjem čo najneskôr domov. Áno, a tam presne tí muži sa dostávajú potom do toho pocitu, že tá žena ich kvázi non-stop nejako kritizuje a náňa, áno, že stále niečo chce alebo stále niečo vadí. Tak ako to komunikovať tomu mužovi? Alebo ako, aby to nebral neustále ako kritiku a nejakú buzeráciu, ale... Toto by som rozdelila na dva prípady, lebo jeden prípad je, kde naozaj tá žena stále drbe. Mm-hmm. A to je väčšinou problém z toho, že práve to, že žena sama rodí v porodnici, tak ona za tých 5 dní sa neskutočne veľa udeje. Babetko prvý raz musí vykakať smolku, to je také špeciálne hovienko, takže čaká, kedy ho vykaká. Potom ho prvý raz, neviem čo, okúpe, hej. Hoci je dobre nekúpať hneď, treba čo najneskôr kúpať babetko. Potom, kedy v tej porodnice mu prídu, neviem čo, zmerať sluch, zrak, proste stále ako keby každý deň prechádza nejakou iniciáciou s tým bábätkom. Veľmi veľa za tých 5 dní emocionálnych vecí sa udeje. A namrmi. A vlastne príde domov a ona už má veľmi silné puto, jednak s tým dieťaťom a jednak už akoby všetko vie. A teraz ona už toho muža ako keby až tak nepúšťa k tomu, aby si to objavil, ale už ako, no to musíš takto, to musíš takto. Čiže hneď ho kvázi zablokuje v tom, aby on si to mohol vytvoriť po svojom. Pretože keď nám niekto hovorí, ako čokoľvek máme robiť, okamžite nás to nebaví. Pretože nás nebaví plniť niečo očakávanie. To je proste čokoľvek, čo musíš plniť, ťa nebaví. Pokiaľ si to môžeš robiť tak, aby ťa to bavilo, tak je to v poriadku. Čiže všetkým maminkám by som odporúčila, aby, to sú najdôležitejšie prvé dni, prvé mesiace, že keď muž je s tým bábätkom, nezasahovať. Hraj sa s ním tak, aby to teba bavilo. Hej, že my sa s mužom stále hádame čiapka, nečiapka, podľa muža je vždy teplo, podľa mňa je vždy zima. Hej, ale jak by som ja stále šla z toho, ja mám pravdu, proste ja mám pravdu, lebo ochorie, tak potom jednak môj muž by sa cítil podo mnou, že ho stále sekirujem a nebavilo by ho to s tými deťmi. Tak povedeme, dobre, zoberieme čiapku do vrecka a uznáme vonku, hej, alebo že neustále treba komunikovať z rovnocennosti. Nie, že ja som matka, ja viem, a ty som blbý otec, ktorému je ti všetko jedno a nevieš, hej. Čiže kvázi žena musí dovoliť, aby si ten muž objavil vzťah so svojim dieťaťom, aby si to sám našiel ako.
ak sa spýta, že ako prebaliť alebo dačo, jasné, môžeme, ale v žiadnom prípade sa nenavýšiť a zobrať si ten mandát na výchovu, že ja som tu tá múdra a ty si ten. No a to je to, čo keď si hovorila, že keď drbe, to je jeden extrém, že naozaj drbe a tým pádom muža vypne a muž iba sedí na ihrisku znudený, hej, že som s dieťaťom, lebo už to má vypnuté, už to nerobí po svojom. No a druhé je, keď žena drbe, lebo muž fakt uteká, fakt vlastne nepočúva a tam by som buď vyhľadala poradňu, že ísť na terapiu párovú, aby, lebo keď už muž naozaj uteká, tak je to o tom, že on, to je normálne, ako by som to nazvala, že terapeutický prípad, hej, to je ako normálne, ako jeden vzorec, čo sa opakuje, že jednoducho pre niektorých mužov je veľmi ťažké vstúpiť do role toho otca a čeliť vlastne tým emóciám a čeliť tomu rodinnému životu. Keď v detstve bolo jeho detstvo a jeho rodina atmosféra traumatická a táto rodina ho zase stresuje a on buď ho tá žena nepúšťa do toho, alebo on nevie, ako to spraviť, ako byť tam doma v tom kotli, aby sa v tom cítil dobre, no tak teda má ten návyk utekať a tam iba potrebuje buď, aby ho tá žena previedla, alebo aby ho niekto previedol k tomu, že to je tvoja rodina. A napriek tomu, že akokoľvek to bolo u vás, ty si to nastav podľa seba, alebo poďme si to nastaviť tak, my dvaja, aby nás každý večer bavil. Aby nás, aj keby deti plakali, no čo, urobíme to tak, aby proste sme v každom momente mohli byť šťastní, aj keď treba umyveriať, aj keď treba prať. Tak napríklad to správame tak, že kašlíme na bordel, že poďme vždy najprv na zmrzku, alebo poďme hočo, a potom už nejako to spravíme, hej? Že proste treba to tak stočiť, aby vlastne ten muž, aby mu bolo proste doma dobre. Ale to nevie žena spraviť sama, to musia spraviť obaja. A vieš, čo mi k tomuto ešte napadá, že často podľa mňa my ženy, alebo ja aspoň niekedy to tak mám tiež, že neviem ten bordel nechať tak, že ten muž si lahne a oddychuje a ja proste mám pocit, že to musím upratať, nie? V momente a tým pádom ako si neviem odpočinúť s ním a namiesto toho tam behám a som nervózna, že on leží a nič nerobí. Že či si to niekedy trošku nerobia ženy aj samé a v týchto veciach. Nie je smiešné, lebo fakt to sú témy, čo riešim, jednak ja ich riešim stále doma, a jednak ako Igor sa smeje, že na párových seminároch máme takú hĺbkovú pocitovú komunikáciu a vždy im povieme, vyberte si jeden rodinný problém, na ktorom sa to naučíte a 99 párov vždy vybere neporiadok a poriadok. Lebo je to obrovská naša životná téma. Poprvé, dennodenne sa s tým stretávame, dennodenne riešime poriadok, neporiadok. Sme rozličné typy. Jeden to má tak, druhý to má tak, čiže dennodenne sme v konfrontácii. A kvázi ten poriadok odzrkadluje v podstate, ako na to sme konštalačne v tej rodine. Hej, že veľa on ako keby je zastupný problém veľa skrytých vecí. Kto na koho kašle, kto ako to má, kto sa cíti počutý, nepočutý. No aj diagnóza by sa dala z toho robiť. No, áno, no ideálne je niekde ten stred, hej, že niekedy sa môžeme pomilovať, aj keď není umytý riad, hej, a niekedy je to už na ženu ako fakt veľa, že mne to veľa rokov trvalo ako priznať si, že aký je ten poriadok pre mňa veľmi dôležitý, v zmysle, že je to ako stále ako v tom počítači, hej, že ak máš stále otvorené alebo v mobile veľa okien, tak je spomalený, všetko ide tak ťažko, hej, že kvázi ťa to psychicky vyčerpáva, že stále to tam niekde je v tom priestore, hej, čiže lebo ja som to tak mala, že len aby nám to upratovanie nezobralo ten skutočný život, hej, že nechajme tak, radšej poďme na výlet, poďme sa hrať hru, poďme len nech ten život skutočný, lebo som mala to ako výstrahu, hej, ako ona, no, neviem, či úplne z mojej rodiny, ale proste videla som to, že veľa ľudí kvázi nežije, lebo povie, že no, musím upratovať, hej, keď som počula, že musím si robiť úlohy, alebo musím upratovať a preto nemôžem, tak toto som mala, že len nech sa mi toto ako nestane v mojej rodine, lenže potom si ma ten poriadok počkal, hej, a počkalo si ma hlavne to, že môj muž a moje deti neboli naučení to dokončovať, akože sem tam niečo ako spravili, keď som povedala,
No ale keď je milión zadaní a niekto ti spraví tri veci, tak to a ten model stále ostáva, len tie tri veci sú ako urobené, hej. Takže ja si myslím, že s tým poriadkom je to aj otázka sebalásky, sebapoznania, sebaúcty, o tom, ako to kto má, a potom presne o tom nastavení tých dvoch kruhov, že z jednej strany muž sa nemôže cítiť tlačený, lebo potom by bol v odpore, na druhej strane zase vidí, že keď žene trošku možno pomôže, tak zrazu tá žena má väčšiu chuť sa s ním milovať, ako keď on tam leží, má na haku, ona síce musí pratať a potom je taká vyčerpaná, naštvaná, že nemá chuť sa s ním milovať. Čiže vždy je to nejaký taký spoločný tanec energií, že čo je pre koho dôležité a poďme to vlastne nejako vyvlniť, vyladiť tak, aby vlastne nebol to ani jeden extrém, že všetci mne musia slúžiť, lebo ja som psychopat na poriadok, tak všetci teraz practe. Ale ani nie, že všetci máte na haku, lebo vám je jedno, hej, poďte, no však nech je bordel a ja sa tu zodrem. Ja by som premostila o tej témy poriadku a neporiadku ešte trošku k mužským a ženským energiám, lebo mám pocit, že sa to v tom svete tak nejako začína otáčať a tým, že tí muži už nie sú takí nútení pracovať na tých poliach alebo chodí do vojny alebo čokoľvek a pracujú viacej hlavou, za počítačmi veľa sedia a tak mi to tak príde, že sú začínajú byť trošku viacej v tej ženskej energii a tie zase ženy, ktoré musia to všetko zvládať, tak sú viacej v tej mužskej. Že či to vnímaš aj ty takto nejako podobne, alebo môžeš na začiatok povedať, že čo pre ťa predstavuje ženská a čo mužská energia? No, áno. Je to ako pravda, čo hovoríš, že sa to pokazilo tými počítačmi a tým, že ako my sme veľmi radi, že nechodíte do tých vojen, to je úplne jasné. Aj že vlastne už nemusí každý muž postaviť dom, keď chce rodina bývať a tak. Ale tým pádom sa prirodzene stalo to, že vlastne muži prišli akoby o tej svojej najsilnejšej iniciácie. Vlastne tam je problém tú iniciáciu, že jednoducho my zisťujeme, kde je naša sila skrz to, že prekonávame v živote niečo náročné. No a naozaj tá žena má tú menštruáciu každý mesiac, čiže prirodzene hormóny každý mesiac nutia sa posúvať, neustále sa meniť, vylepšovať. A ďalšia iniciácia obrovská je pôrod, hej? Žena keď porodí, tak zrazu zistí, že je v nej obrovská sila. Takže jednoducho žena je naozaj naučená, že môže zvládnuť čokoľvek a preto sa posúva a tie veci sa vyvíjajú. No a ten muž, keď vlastne všetko rieši len hlavou a nie je až tak nutený čeliť svojim strachom a emóciám, tak vlastne nazvime to, že tá jeho sila spí. Ja by som povedala, že jeden z najčastejších aktuálne moderných, ktoré vznikli prirodzených iniciačných prechodov pre muža je aktuálne rozvod. Veľa razy, keď stretnem pár, kde vlastne sú obaja už prebudení, že hovorím si, wow, že to je úžasný ten muž. A väčšinou to je tak, že zistím, že vlastne jeho iniciácia bol rozvod. Že bol presne spiaci a že tá jeho žena to už nedávala a proste už mu to hrá po neviem ako, a on nič. No a skrz tú kvázi emočnú smrť našiel som seba, začal sa rozvíjať a v tej novej energii si už priťahol tú novú partnerku a vlastne sú schopní žiť už ten skutočný vzťah. Takže je to tak, ako hovoríš, no. A ináč, čo sa týka tej mužskej energie a ženskej, tak všetci ju máme v sebe, aj tú mužskú, aj tú ženskú, ale prirodzene áno, vo svete sa deje, že tá ženská sa mužovi kvázi rozpína a tá mužská sa žene rozpína a my to chceme práve naopak. Veľa razy mi chodia na moje ženské semináre ženy, ktoré robili v Bratislave, robili v korporátoch, boli frčali na tých mužských energiách a proste buď ich zastavila choroba alebo niečo. A niektoré prišli na to samé, že im to vlastne ubližuje, že im v tom nie je dobre tlačiť na seba neustále a práve začali hľadať tú ženskú energiu, objavovať ju. No a za mňa vlastne každá tá vedomá žena, ktorá sa prebudí, tak prirodzene chce ísť do tej ženskej energii, lebo je to robiť dobre. A zároveň muž, ktorý sa takisto prebudza, tak chce ísť do tej mužskej energie, čiže chce posilňovať toho muža v sebe. No, k tomuto som chcela dodať, že z vlastnej skúsenosti ja som od svojho partnera, nie že vyžadovala, ale cítila som problém, ako keby nebol pre mňa dosť chlap, alebo skôr, že som
mala pocit, že ma nevie ochrániť, že keby nás niekto prepadne na ulici, tak som mala pocit, že skôr ja budem musieť chrániť jeho. Ale ja som si potom vlastne uvedomila, že ako ja to môžem od neho chcieť, aby on bol vlastne v tej mužskej energii pre mňa, keď ja som častokrát oveľa viacej v nej ako on sám. Čiže on ma ako keby v tomto len dorovnal. Takže ako teda žena môže pracovať na tom, aby bola ženou? Alebo ako sa viacej dostáva do tej ženskej energie? No, môj muž má na to takú vetu, že žena sa učí púšťať a muž sa učí chytať. Mm-hmm. Ono, my naozaj ženy sme také multifunkčné bytosti. Nie celý mesiac, pozor. My sme len tesne po menštruácii v tej pani a ovulácii. Mm-hmm. Keď nám vstúpa energia, tak vtedy sme kvázi výkonnejšie ako muži, lebo my máme ešte tú intuíciu, že máme ako keby ten šiestý zmysel k tej logike. Keď chceme, vieme zamakať, hej? Alebo zase druhá polka mesiaca ideš dole a ledva žiješ, hej? Že potrebuješ mať kľud, keď deti hlasnejšie zjarčia, tak hej. Čiže my to máme v takých vlnách, kdežto muž je práve tá konštanta a to je vlastne ako geniálne na nich, že ten muž si drží tú energiu a že on je práve tá stabilita, čiže ako tí naši dizajneri, čo nás dizajnovali ako muža a ženu, to mysleli úžasne, čiže ja hovorím, že keď pár začne spolupracovať, keď muž dovolí, aby tá žena tam prinášala alebo posúvala ten vzťah na tej vlne, na ten ďalší schod a otvoril sa tej intuícii, tej vedme, ktorá prináša vlastne, stiahne tú perlu, hej, ten ako práve tým šiestým zmyslom niečo, že on to má A plus B sa vždy rovná toľko a toľko, hej, tak a ona tam dá tú premennú. A on keď sa tomu otvorí, a zároveň keď žena príjme tú jeho stabilitu a oprie sa o to a dá mu úctu za to všetko úžasné, čo on prináša, ako ju drží práve v tej emocionalite, lebo my zase ženy si vieme jednak uletieť, jednak sa vieme cykliť skrz tie emócie, hej. Takže my keď začneme ako bytosti v tom páre rešpektovať tú inakosť ako dar a začneme vlastne to využívať na spoluprácu, tak ja to nazývam, že to už je ten vlastne božský pár, kde už nebojujú tie ega, kde sa podporujú, vzniká tá kvázi životná špirála, ten generátor energie a už sa to vlastne deje všetko samo. Ja som mal napríklad v tomto problém, teraz trošku odbočím k cvičeniu, lebo tak ja som ako veľa cvičila, v podstate stratila som kvôli tomu až menštruáciu a niekto mi povedal, že ako chceš mať ženskú vec, čo je cyklus, akože najženskejšiu vec, keď sama väčšinou ako si viac chlapom, že chodíš v teplákoch a proste stále len cvičíš. A tam som si vlastne uvedomila, že je to pravda. Že budeš tancovať. No, áno, by som začala aj tancovať, presne. Ale napríklad som ja musela vypustiť takú tú plánovanosť, že ja som každý deň vedela, čo idem cvičiť, o koľkej to idem cvičiť a keď som to neurobila, tak to bolo pre mňa koniec sveta, že som mala na každý jeden deň plán a až keď som toto sa naučila presne púšťať, že dobre, možno dnes nemusím, možno nemusím práve, keď mám cyklus, vieš, a netlačila som sa, tak vtedy napríklad sa mi aj môj cyklus obnovil a začalo to vlastne celé takto fungovať. Krásne si to povedala a zároveň premostím na tú otázku, čo si dala predtým, že ako žena môže, žena potrebuje púšťať kontrolu. Pretože žena tým, že si myslí, že je najmudrejšia vo vesmíre, tak ona vie viac ako muž, lebo ona vie aj nacítiť, hej, tak ona to ako všetko drží, pre istotu kontroluje a tým vlastne bere tomu mužovi silu, tým pádom chce dirigovať, robí mu psychologicky matku, tým pádom muž, na čo by sa snažil, keď ona to vie lepšie, poďalšie ho to nebaví, keďže ona to diriguje, hej. Takže ja hovorím skrz vlastnú skúsenosť a vyzývam teda aj tie ženy na tých seminároch, že nemusí byť tá kuchyňa opratená tak, ako ty to chceš, nemusí to všetko, čo chceš na dvore prerobiť, byť v tom čase, nemusí to byť všetko podľa teba, ale nech je to vytvorené spolu. Nech to baví aj muža, aj teba, že dôležitá je tá cesta, že si to tvoríme spolu a nie, že ja to nadiktujem, on to splní. To je podľa mňa zabijak vzťahu. Inak v tomto je sranda, že ja som si všimla, ešte teda sme sa vrátili trošku k tomu bordelu, že ja som ako keby doma nevidela svoj bordel často. Že ja som mala rozhádzané veci a ja keby som mala nejaký filter a videla som len jeho veci. Vieš, že ja som mala niekde tepláky, tričko, to mi nevadilo, ale tie jeho ponožky na tej zemi, tak to už akože... A keď som si toto uvedomila, tak som si povedala, že ja robím to isté, vieš. A presne som to ako nechala tak a odvtedy ako sa to presne zmenilo.
A tiež nám veľmi pomohlo, ako som ja prestala riešiť tie veci a presne toto, že a kedy urobíš toto, a kedy, ale len raz som to povedala a povedala som si, kedy to bude, tak to bude, tak zrazu to všetko začalo plynúť oveľa rýchlejšie. Áno, pretože my hlavne, keď si spomenieme, že keď na nás rodičia tlačili, no. Že a teraz Táňa, teraz to správ, tak sa ti nechcelo ani upratovať, ani učiť. Ale keď si bola ty v takej energii, že si ti prišla chuť, že si pustila hudbičku, zrazu sa ti chcelo, hej. Takže presne tak, že za mňa ten vzťah je o tom, že veľa sa rozprávajme, čo kto potrebujeme, ako to cítime a nechajme sa, aby to ten druhý robil z toho, že chce, lebo chce, aby si bola šťastná, aby to bolo skôr, aby potom sme mohli iné ešte stihnúť, lebo on zase chce to, ako keď na seba tlačíme, tak... A tak a koniec koncov, keď ja si predstavím, že on by za mnou non-stop chodil a buzeroval, na čo všetko mám upratať, tak by ma tiež asi porazil. Takže keď sa akože vžijem do jeho kože, tak aj to ma niekedy tak ako trošku prebudí, že treba ubrať. Ale ešte som chcela k tomuto dodať jednu vec, že nevadí. Ale každopádne, mne to ešte napadne, keď sa vrátime ešte k tým vzťahom, a teda keď ako pracujú na seba jeden aj druhý, kedy je už čas ako keby to ukončiť? Že už proste... Pracovali na sebe, ale stále majú tie problémy, alebo stále sa to tam proste nejako... Vieš, že kedy to teda je ten vzťah a máš na ňom ešte pracovať, alebo už nie? Ja by som povedala tak, že napríklad, keď je to tak, že... Lebo ja aj veľmi nerada dávam také, lebo potom človek si to zoberie ako dogmu a čo pár, to úplne ano. Môže byť inak. Tak, nie? Uh-huh. Že voľa, že človek zoberie, ty to tak majú, aby ste pri tom úplne iný prípad, ten niekto. Ale častokrát vidím to, že nazvime to, že obidvaja na sebe pracujú a tej žene furt není dosť. Mm-hmm. Alebo a tú ženu furt nevzrušuje. A hej, že ako keby, že a stále není dosť, tak podľa mňa není ten pravý. Mm-hmm. Niekedy sa to presne stane, že ten muž je naozaj veľmi jemný, veľmi nežný a ona je v nejakej úplne inej energii a ona pri sebe potrebuje naozaj proste inú energiu a tam ten konkrétny muž sa môže aj rozkrajať a nikdy jej nebude dosť, hej, lebo proste ona je iná. A zase on, keby mal úplne inú ženu, pre ktorá by práve potrebovala jeho citlivý prístup, jeho empatiu, pre ňu on môže byť Bohom. Čiže my niekedy sa úplne trápime v tých vzťahoch kvôli deťom, kvôli neviem čomu, alebo sme dobrí kamaráti, alebo neviem čo. Ale vlastne typovo sme tak nevhodní pre seba, že stále tam zažívame neúctu a stále to, že nie som dosť. A pritom, keby sa tie figurky vymenili, tak zrazu aj sa niekedy vymenia, tak vidím, že zrazu ona je bohyňa a tamten môže hočo spraviť a všetko je kvázi dobre. A on je zrazu bohom pre úplne inú. No. A dostane toľko lásky, uznania, čo by pri tej nikdy nedostal. Áno, a toto dopĺňa vlastne aj to, čo som chcela povedať, že keď muž, že niekedy zabudáme alebo už nevnímame aj tie maličkosti, čo ten muž robí a prestaneme to oceňovať, len sa zameriavame presne na to, čo nerobí a keď ho napríklad práve chválime alebo mu poďakujeme za to, čo spraví, za tie maličkosti, tak o to radšej to robí. Ešte to som chcela k tomu vtedy doplniť. Áno, že treba áno si vážiť. Na druhej strane, napríklad môj muž bol dlho taký, že on nevedel prijať pochvalu a vyznanie lásky napríklad, hej. A mne moje kamarátky, že ty stále drbeš toho muža svojho. A ja že, tak som sa nad tým zamyslela. A som si to uvedomila, že hej. A potom som mu povedala, že do keľu. Ale že vlastne, že ty si to ako spravil. Lebo keď som vlastne mu vyznala city, alebo som ho pochválila, on vždy na začiatku nášho vzťahu nevedel to akoby uniesť, tak vždy ma kvázi oddrbal nejakým spôsobom, že to ako, jak ty dáš uhlíky, ale to vždy zahasil, hej, alebo ako keby ti takto dvere tresol pred nosom. Čiže som prestávala vyznávať lásku a úctu a hlavne na pochvály nereagoval, to bolo úplne ako keď sa hovorí, že hážeš prvý syňa. A na kritiku tam, ako keby možno, že bol buď naštvaný, alebo ale buď vstúpil aspoň do diskusie, alebo aspoň nejaká emócia prišla, že tamto síce možno nie až tak dobre, ale bol kvázi prechod k jeho srdcu, hej. No a dlho on si to vlastne ani nechcel priznať. No a potom, keď sme si to zvedomili a pomenovali a on si to kvázi ako uznal a otvoril to srdce, že ako dozrel do toho, že aha, že fakt, že ja si to vlastne zrkadlím, tak už je to úplne iné, hej. Čiže, že ešte to treba mať na pamäti, že my keď máme silne nejaký kód v sebe,
A tak my si ho do vzťahu prinesieme. A ten partner to môže mať úplne inak, ale my časom ho donútime, aby nám potvrdzoval ten náš vzorec. Náš vzorec, no jasne. Čiže napríklad, keď má žena, že ja nie som pre mužov dosť, nie som videná, aj tak vždy všetky boli krajšie ako ja, tak on ide do vzťahu s tým, že ona je jeho bohyňa, ale ona ho presvedčí o tom, že ona ho asi sa mu nepáči a on sa začne pozerať po iných. Aby ona vlastne toto opäť zažila ten vzorec. Veľmi často som to zažila, že my to z toho opačného pohľavia vytiahneme, aj keď on to tam nemal. Že ho k tomu až donútime vlastne. Nechciať samozrejme. Mm-hmm. No a k tej pravosti, keď si vravila teda, že nie je ten pravý alebo je ten pravý, tak to, tam sa dostaneme práve k tej téme, že teda je tu pre nás nejaký jeden pravý, jedna spriaznená duša, alebo nie, alebo ich je viacero. No, ja osobne neverím na spriaznené duše, verím na dohody duší, čiže že napríklad, že s nejakou dušou sme išli nejaké životy a ten vzťah stále nebol. Veľmi by som odporúčila, milujem tú knihu, volá sa Osudný medailón, je to stará kniha, ešte moja mama ju mala za komunizmu. A je to vlastne príbeh lásky, oni boli tuším v Egypte, potom v Grécku, potom niekedy a potom v súčasnosti a ten pár, stále sa niečo kvázi udialo, že sa ako nenaplnila tá láska, vždy sa niečo také udialo, až v tej súčasnosti to akože naplnili. Takže áno, niekedy sa stáva, že s nejakou dušou ideme a chceme ten vzťah naplniť a už sme niekoľkokrát boli spolu a teraz ako môžeme, hej. Mm-hmm. Ale ja neverím v to, že máme tu nájsť nejakú svoju super polovičku a že keď nám to nevidie, tak už do smrti môžem čakať do ďalšej inkarnácie alebo už proste s nikými nebude tak dobré. Ja som si to predtým predstavovala aj tak, že teraz keď príde tá spriaznená duša alebo budem mať pocit, že to je on, tak nebudú žiadne problémy, žiadne komplikácie, vieš, mám všetko na oblačíku a potom naozaj teraz, keď pri tomto partnerovi mám pocit, že s ním chcem byť, tak tie komplikácie tam boli a tá mysl mi začala presne hovoriť, tak to nemôže byť on tým pádom, hej. Asi sa to tak cítiš, ale keďže sa hádate občas, keďže máte tie problémy, ktoré treba riešiť, tak to vlastne není asi on. Takže, no, čo by ale malo nastať je, že nejaká chemická reakcia by na začiatku ako mala nastať, hej, že tá príťaživosť tam je, že ja napríklad, keď sme sa dali s Igorom dokopy, ja som skoro 3 roky mala, akože jasné, že sme sa doťahovali, hádali, ale ako pocitovo som mala pocit, že vlastne všetko ružové, že už bude navždy šťastná, že všetko zvládneme, že, hej, že tá energia bola tak silná, že my sme boli úplne až takom aj inkubátore dákom. No a potom vlastne, ak začali práve narodili sa deti, potvárali sa také ako hlbšie trauma, tak by som to nazvala, tak už to ako bolo viac roboty. Ale presne niekedy je tá ilúzia, že partner, duša, neviem to, čo, že si to vlastne ľudia predstavujú ako vo filme, že všetko, že už tam vlastne nebude čo riešiť, ale je to práve naopak, lebo my častokrát, keď máme napríklad partnera, ktorý je veľmi zaťažený, nazvime to, niekedy môžeme pomočka až tyran, alebo veľmi zaťažený, a my tam kvázi na naše pocity akoby ani nedojde, že už len byť s ním vo vzťahu je kvázi také prežitie, hej, že všetko si to musíš vysvetliť, jemu musíš vysvetliť, vyprosiť, predžuť, hej, že proste je to fakt makačka a ty zrazu stretneš toho partnera duše, ktorý zrazu ťa počuje, zrazu má na teba čas, zrazu vie uchopiť, čo ty mu hovoríš, takže tebe sa tam kvázi pootvára niečo, veľmi veľa zranení, lebo konečne je tam niekto pre teba, kto to akoby ustojí, hej. Takže práve niekedy, keď stretneme toho partnera duše, tak práve tam až začína to hlboké liečenie. Mm-hmm. No, ja som mala veľmi taký zaujímavý vzťah predchádzajúci s môjim bývalým partnerom a my sme boli ako keby tak, že my sme si rozumeli vo všetkom, my sme sa skoro nehádali, nič, ale teda nebola medzi nami už na konci žiadna sexuálna príťažlivosť a vlastne zastal akýkoľvek vývoj, že my už sme si ako keby nemali čo odozdať, ale my sme to obidvaja vedeli. Že my sme to na konci obidvaja vedeli, že to už proste tam končí tá cesta, lebo už ako tam nebolo nejako čo ďalej. A to bolo také veľmi pekné ukončenie toho vzťahu. Že vlastne my sme ostali najlepší kamaráti a dospelo to presne do toho bodu, že sme si dali všetko, čo sme si mali dať a bol to koniec. A keď prišiel potom ten ďalší partner, tak tam začal presne zase ten, že už som si myslela, že už mám všetko vyriešené a ten začal otvárať opäť ako ďalšie tie veci. Takže ten partner, mám pocit, že naozaj nás ako veľmi, veľmi posúva vlastne. Že v tom vzťahu ide hlavne o ten náš rozvoj, častokrát. Áno. A zároveň, čo je ten obrovský rozdiel, keď to teda není partner duša, alebo keď je to karmický vzťah, alebo nazvime to, že toto
vzťahu duše je to, že sme konečne na to dvaja. Čiže nech sa ho čo deje, zrazu ty cítiš, že s ním môžeš čokoľvek otvoriť, že tam naozaj pre teba je a že to spolu proste zvládnete. To je veľmi pekné. No a je teda možné, alebo je podľa teba potrebné, že predtým, ako majú tí dva deti, dá sa vôbec pripraviť tak, že riešiš trebárs tie traumy z detstva pred tými deťmi a tým pádom nekako, môže to byť ľahšie, ten priebeh, keď sa potom tie deti narodia? Že už ti ako nebudú otvárať toľko traum, lebo si trebárs niečo vyčistil ako pred nimi? Ja som myslela, že už ako pred nimi, že pred, ako pred, nie, myslím, ako že pred tým, ako ale pred určite, tým. Určite, samozrejme, človek, ktorý už pracuje alebo veľa veci, keď si poriešia tí ľudia na vzťahu, už pred tým, že sú naučení, napríklad práve otváranie tej ťa, to je základ podľa mňa, že ten pár vie otvárať náročné témy už pred tými deťmi a vedia sa rozprávať o tých citlivých témach, vedia vlastne, že ten život spolu budujú, že tam nie je ten princíp toho preplácavania. Lebo keď sa narodia tie deti, tak tých tém bude extra. A tam potom už nemáš až tak energiu a silu budovať ten komunikačný systém a hej, že je super, keď už sa ako keby je o čo opreť. Ale isté veci ti aj tak otvoria až tie deti, ale to vôbec nevadí, lebo ako hovorím, že s týmto mojim mužom, akože my už sme fakt unavení, už nechcem teda ďalšie deti, ale ja viem, že by sme mohli mať hocikoľko detí, lebo vždy viem, že by sme na to boli dvaja. Áno, že by sa to zvládli. Dobre, mám taká posledná téma ešte, čo ma napadá na záver, je, tak často je určite problém vo vzťahu aj tá sexualita, to mi napadlo aj s tým mojim bývalým partnerom, že prečo sa to tak mení v tom vzťahu? Prečo najprv áno, prečo je a potom zaraz nie je, dá sa to vôbec vrátiť, keď už nie je? No, v prvom rade, keď nikdy nebola, tak zatiaľ nepoznám prípad, že keď nikdy nebola, že by prišla, hej? Že dali sa dokopy, že akoby z hlavy, že už ako, že však si rozumieme, už máme ten vek, nikto iný tu není, tak dajme sa dokopy a však tá sexualita príde. No, tak to nie, som ešte nepočula, že by prišla, aj keď veľmi sa snažili. Na druhej strane, ak tam bola chémia silná, len bola trauma v sexualite, že napríklad ona nikdy nemala orgazmus, hej? Alebo že kvázi tá sexualita bola na nejakej strane zablokovaná, ale chémia tam bola, tak to je v poriadku, hej? Lebo ak ona lečí tú sexualitu, tak sa otvára. Ale keď oni neboli chemickí, hej? Tak to myslím. No a pokiaľ tá sexualita bola tam vášeň, funguje to chemicky, a časom odíde práve, a tá sexualita odchádza práve kvôli tomu, že nemôžeme otvárať citlivé témy, lebo ten muž sa zduje, alebo nás opúšťa, alebo nás prekričí, že my sme tie hrabnuté, že sa máme väčšie. Proste ja to vždy všade opakujem, že žena má prepojené srdce z jóny. Ako náhle ona zaviera to srdce, že nemôžem niečo pred ním otvoriť, lebo bude na mňa nepríjemný, lebo to nedá, lebo neviem čo, tak sa jej podvedome zaviera aj tá jóny. Muž prichádza, dotýka sa aj takisto ako predtým a ona prestáva cítiť to zrušenie. Jednoducho, žena to má cez to srdce, čiže keď môžeme spolu plakať, môžeme sa hádať, môžeme čokoľvek, ale keď sa na záver ako fakt otvoríme obaja a prepojíme, tak tá sexualita funguje. Čiže, pardon, jak sa vlastne tými rokmi nejako proste tam hromadí nevykomunikované veci, nejaké zranenia, tak prirodzene tá sexualita odchádza. A keď oni začnú, hej, že to my vlastne robíme, dvakrát ročne seminár Živý vzťah, trojdňový, veľmi intenzívny, kde sú aj konštelácie, komunikácia a tak. A tam práve chodia aj páry, ktoré majú už zavretú tú sexualitu a zrazu tá sexualita rozprúdi, lebo si otvoria tie srdcia, vyčistia si tie staré veci, nastaví sa tam, ako spolu hovoriť aj o tých citlivých veciach a potom prirodzene tá sexualita. Tá sexualita je prirodzený dôsledok otvoreného živého vzťahu na úrovni srdci. S týmto, ja som toto prvýkrát počula u teba, že sexualita musí ako keby, alebo je podmienená tou komunikáciou a s týmto plne súhlasím, dokonca to mám overené, že mňa keď niečo trápi, tak ja som akoby odpojená od toho partnera a ja kým mu to nepoviem, tak ja sa neviem, tak ako keby otvoriť tej sexualite. Až keď to poviem a pobavíme sa o tom, tak až potom to vie plynúť. Takže s týmto len súhlasím. A naozaj presne vidím v tomto, že tie ženy sú radšej ticho niekedy, aby nedostali naspäť ako tú kritiku alebo zase to, že zase buzerujú. A potom vlastne idú na silu do tej sexuality, aby ten partner bol spokojný a tam sa to vlastne potom... Celé začína kaziť. No ja hovorím, že najväčší zabiják sexuality je asertivita. Hej, že tá práve tá...
že tutlajúca komunikácia, len nech všetko je dobré, aby deti nepošli do ľudia. A tak sa asertívne dopracujeme k tomu, že už sa ani nedá oživiť. Ale je dobré vidieť, že sa teda dá. No dá sa, dá sa. No, vieš mi na záver tak nejako zhrnúť, alebo nie, že zhrnúť, len možno povedať pár pilierov, ktoré sú podľa teba v tom vzťahu najdôležitejšie? Ako treba stáť tá komunikácia, či je ešte niečo podľa teba okrem toho? No, ja by som povedala, že tá sexualita je v podstate najdôležitejšia a ja to tak volám, že sexualita je hlasom duše vo vzťahu. Mm. To znamená, že my zo sexuality môžeme čítať, či je všetko v poriadku. Čiže pokiaľ nám nefunguje sexualita, treba vedieť, že niečia duša je tam nespokojná alebo že tie duše nie sú vyladené, takže treba to tým pádom riešiť, liečiť a dá sa to, hej. Čiže ja by som povedala, že tá sexualita nás až učí seba láska, lebo my sme tak naučení sa potlačať kvôli láske, kvôli zo strachu, z opustenia, z odmietnutia, z neviem čoho, že tá sexualita je obrovským učiteľom. Takže sexualita, komunikácia, my teda máme tú metódu hlubkovej pocitovej komunikácie, čiže není komunikácia a komunikácia. My sme v detstve zažívali, že hádky rovná sa odlučenie, utrpenie, boj, bitka, neviem čo. Čiže je veľmi dôležité, že ako otvárať, čiže komunikovať o citlivých témach, aby, môžeme sa tak vykričať, môžeme neviem čo, ale aby sme to ukončili tak, že sme si ešte bližšie. Mm-hmm. No a toto by som chcela povedať vlastne divákom, poslucháčom, že my sme dali dokopy metódu, to je inšpirované zo Švédska, z jednej valdorfskej školy, tam bola proste autistická psychologička, ktorá stiahla tú metódu pre prácu učiteľov, že tí učiteľi aj pracovali kvázi s tými deťmi, hej, takým spôsobom. A my sme tú metódu zobrali a my sme ju prepracovali do troch jednoduchých krokov, do toho páru. A na tej metóde je úžasné to, že konečne, že tie páry zažívajú proste po tom párovom seminári, že konečne, že prebolo len toto, hej, že muž zrazu zistí, že z toho blá, blá, blá a z tých emócií pozrite, že čo len treba kvázi ako si zobrať. A že zrazu vlastne to začína celé zapadať a možno sa obrovsky uľaví, lebo zrazu konečne ako keby vedia, ako naložiť, ako počúvať tú ženu, ako naložiť s tou emocionalitou, aby neboli preťažení, ale aby vedeli sa vyextrahovať to, čo potrebujú. A zároveň, ako je veľmi dôležité pre tie ženy, ako extrémne dôležité je pre tie ženy, aby ich muž hovoril o tom, čo cíti. Mm-hmm. Nemusí tak obširne ako žena, ale aby to zdieľal, pretože keď muž nezdieľa, čo je v ňom, žena sa s ním nevie prepojiť. Mm-hmm. A to je ďalší zabijak tej sexuality, keď muž je naučený držať, držať, držať. Mm-hmm. Ďakujem. Nemám ďalšie otázky momentálne. Ešte mi len prosím ťa povedz, alebo teda skôr divákom, že keď chcú ísť na seminár, alebo na niečo, čokoľvek, čo robíte, alebo k tebe na terapiu, tak kde? Ťa nájdu. Mm-hmm. Vás nájdu. Tak ja teraz točím, ja som predtým točila na YouTube, takže veľmi veľa materiálov o sexualite, o všetkom na mojom YouTube, má Bjunga. A teraz som na Instagrame, takže vás všetkých volám na Instagram, čiže kto chcete moje aktuálne videjka, tak tam dávam také krátke vhľady. Aj tam na Instagram zdieľam plagátiky, vždy keď máme seminár, ale tieto párové semináre s Igorom, čo máme, to vyslovene vyhadzujeme na stránku www.stebol.sk, takže tam nájdete zase tieto vzťahové veci. Úžasné, dobre, tak ťa nájdu. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne, veľmi príjemný rozhovor pre mňa. Súhlasím. Dobre, tak dúfam, že sa ešte niekedy zase stretneme v ďalšej časti. Vám ďakujem za pozeranie, počúvanie a vidíme sa, počujeme sa. Ahojte. Ahojte.